Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. To už je pustené nahrávanie? Ježiš. Čaute ľudia. Takže vás vítam na unboxingu nového člnu od Traxasu Blast. Takže toto je on. Avízovaný člník. A chcem vám povedať, že kedysi sme sa učili na škole, že obal predáva. Ale za sociku to boli také obaly, že čo ja viem, kto to riešil. To boli také jednoduché obaly, nikto tomu neveril. Ale v dnešnej dobe už tomu verím, že ten obal fakt predáva. Lebo si zoberte, že vojdete do obchodu a v prvom rade, keď si všimnete nejakú krabicu, už viete, čo v tej krabici je. Máte tam nejaké informácie a už vás to chytá, už vás to ťahá. No, ale ide hlavne o tie informácie. Takže čo tu máme? Vieme, že v tejto krabici je nejaký čln. Je od Traxasu. Volá sa Blast. A je tu znázornená aj nejaká baterka, nabíjačka, niečo. Takže znamená, že by ten čln mal mať aj v sebe nejakú baterku v tejto krabici. Lenže keď sa otočíme túto krabicu na druhú stranu, tak vidíme kopec zaujímavých informácií. Hej. Môžeme začať z ľavej strany. Máme tu nejaký vodeodolný príjimač, potom tu máme regulátor s názvom Nautica, potom tu máme dvojkanálový ovládač, servo od Traxasu, nejaké to klbové hriadeľstvo a v poslednom rade motor. A posledný obrázok, že ak to vyzerá. To znamená, že vy si ani nemusíte rozbaľovať krabicu a už viete, ako to vyzerá. Ale čo je hlavné, že nám tu dávajú k tomu nabíjačku a baterku. Tak si to poďme otvoriť. A vy budete pri tom, ja budem tiež pri tom. Zoberieme si nožnice. Nejako to pekne otvoríme. A pozrieme sa, či to fakt tam je v tom balení, čo nám Traxas sľubuje. Takže sme zvedaví. Ideme na to. Poď. Ježiš. Čierno-biele, jak v starom filme. Nejaký základný návod s popisom, so všetkým. No a tu máme... Máme tu klasickú nabíjačku na 220. A taktiež nám tu výrobca pribálil aj nabíjačku do auta. Čiže keď chcete, pôjdete niekde na chatu, ku vode, len tak môžete to strčiť do zapaľovača a nabíjať. Takže toto nás nezajíma. Potom tu je schovaná teda vysielačka. Dvojkanálová klasika od Traxasu. To pôjde, to bude mega. Takže vysielačka. Klasický baterky 4 AAčka musíte si dokúpiť, lebo výrobca to nedáva. No a čo je najzákladnejšie, je toto. Je to stojan, na ktorý ten čln postavíme. Lebo bez stojanu sa to nedá. Takže snažím sa to urobiť rýchlo a zbesilo. Takže tu musíte poskladať tu. Front to je tu. Ja si to dám, že by som mal napisy pekne. Tak. Rýchlo, lebo ľudia čakajú, nechcú zbytočne dlhé. Reár, čiže dozadu. Tak, tu bude zadek. No. A na čo sa teraz pozrieme? Na to najhlavnejšie. A to je čln.
ešte udržia také malé dva polystyreníky. No a tu je naša kráska. Kráska a zviera. Dáme si ho na tento pekný stojan. Ja to teraz stiahnem. A ešte tu viem, že bola taká plastová tyčka na anténu, ktorú nasunieme kde? No predsa na anténu. No prečo? No aby sme mali veľký dosah. No ešte uvidíme, kde to pôjde. Polystyren musíme het. No. Takže toto je naša malá, krásna loďka. Takže je to krásna zelená, zeleno-modrá, pardon. Nie je to úplne najľahší čln. Hej, tu máme kormidlo, vrtuľu, tu je ten klop spomínaný. No. No, otvorenie tej loďky by malo byť cez, keď som dobre študoval, tak cez takú gumičku. A my tú gumičku musíme vytiahnuť. Nepať. Tak, aha. Toto som dal skoro. Tak. A tu máme čo? No predsa útroby toho člnu. A čo je pre nás podstatné? Nie v podstate to, že je to čln, ktorý je vraj naplnený nejakým polystyrénom. To znamená, že by sa nemal potopiť, aj keby ste ho nejako otočili, prevrátili. Tu je tá spomínaná batéria. Neviem, ako ju vyťahnem. Tu zavadzajú káble. Takže baterka je od Traxasu 3000 mAh NiMH a 7,2 V. Hej, je to na klasický traxasácky konektor, takže ten, kto má nabíjačku na Traxas baterky, tak nemusí ju nabíjať cez nabíjačku, ktorá bola dodávaná k tomuto člnu, ale vie si ju nabiť aj cez tú nabíjačku klasickú Traxas, lebo tá vie rozpoznať LiPo alebo NiMH. No, ďalej čo tu máme je jednosmerný motor, traxasácky, chladený vodou. Je to toto tuná, obalené okolo motora. Je to 540 klasický motor, ale 20T, čiže 20 závitov. To znamená, že by mal byť rýchlejší ako klasické motory. Potom tu máme ten spomínaný regulátor. Všetko by to malo byť samozrejme vode odolné. Čo som sa dočítal, tak servo je 6,2 kW, čo na vodu asi stačí. No a taktiež riadenie izolované proti vniku vody. No, čo o tomto člne ďalej? Dodávajú sa v týchto dvoch farbách, ako je táto zelená a potom je kombinácia oranžovo-čiernej. Na dĺžku to má mať necelých 61 cm. Na kamere to moc nevidno, ale malo by to tak byť. No a motor vás určite potrebuje nejaký zábeh. Tu je ešte nejaký papierik, klasika, čiže nejaké inštrukcie, čo s ním, jak s ním, prečo s ním. Čiže toto,
No, už len nabiť baterku, no a tento čln začať nejako testovať.